Pán akurát ja došantil na onom, na kostole. Takže vraj máme obed, Dobre, takže dobrú chuť všetkým. No a máme tu nejaké vecičky, teda z 639, ktorú tak nejak dávame do kopy s tým, že pozrel som si spätne sms komunikáciu s majiteľom. Na toto je dobrá sms komunikácia, že si viem pekne spätne pozrieť, čo, ako, aká je požiadavka preto nemám na telefón, pretože po telefóne mi ľudia navyprávajú za 10 minút veci, ktoré sú cez sms asi tak na 5 sekúnd. Hej. Ale jelikož sú leniví tukať e, ťukať prštekmi, tak ma zahlcavujú kadejakými zbytočnými údajmi. Takže nie, sms je zároveň poznámkový blok. No a tu som mal poznačené k tej 639. Motorka štartuje, motorka všetko, motorka fajn, všetko paráda, aj výkon má. Len nejak vo vyšších otáčkach začala vibrovať a v, na sa z nej ozval nejaký, začal ozývať nejaký cinkot. Hm, dobre, takže pozrieme sa na to. Klukovku síce som už mal medzi hrotmi, ale to je vedľajšie, budeme ju, tá kľukovka, budeme ju aj tak riešiť. Hej, tá klukovka podľa všetkého bola tu u nás a súdiac podľa určitých stôp, no neboli sme jediní, kto sa v nej rýpal, ale bola tu u nás súdiac podľa týchto dvoch rysiek, ktoré majú svoje umiestnenie a neboli sme jediní, kto sa v nej hrajkal, lebo tieto bodky to zase není naša robota. A tu stredový dielec osadený silikónovým okrúžkom, to sme tiež kedysi fu, pekne dávno začali robiť kvôli zamedzeniu klepania toho stredového dielcu. No, bola tu evidentne len klukovka. Krásny, krásna ďobka, keď si niekto nedá bacha, aby sa mu kolíček, ktorý je v stredovom dielci, aby ho trafil sem do tejto medzery. No, to je také. Vyzerá tu ďobka vedla, ďobka vedla a ďobka vedla. Hm. Niekto proste nevie trafiť do medzierky. Uh, je to také, na jednu stranu by to človeka akože aj uspokojovalo, že nevyzerá tá klukovka vôbec nevyzerá zle, ale je tam, že na voľnobech to začína nejak cinkať. A keď to dáme dokopy s takým tým... Uh, no boli tu stopy, také stopy po... Aha, tu také, také stopy, že stála v jednej polohe a bola zrejme tak troška utopená, takže never nikomu ničomu. A najmä keď sa pozrieme na válce, tak ten motorček, ja by som typoval, že niekedy v zime alebo v chladnejšom sichravom počasí bola tá motorečka vytiahnutá na vychádzku po dvoch kilometroch alebo tak nejak majiteľ zistil, že mu je zima, tak sa vrátil nazad do garáže, motorku odstavil a už potom si ju nevšímal. No. A čo urobí samopal vzor 28, keď ho ponecháme vietru dešti? No, zrezavý. Takže pozor na orosenie motorov pri krátkej jazde v sichravom alebo priam studenom počasí. Keď už raz to v chlade, v zime a v hmle naštartujete, tak nechajte ten motor poriadne, poriadne zohriať aby sa proste tie kondenzáty a kyseliny ktoré vznikajú pri studenom chode motora aby sa proste odparili išli dopreč lebo si jednoducho koledujete o niečo takéto. Napriek, teda tej, napriek teda tej hrdzi ktorú tu nejak nestačilo už zodrať že je hlbšia ako v tomto druhom válci tak napriek tomu tie válce nevyzerajú zase až tak šialene, strašne zle, ale no, malo to, malo to že vraj výkon. Výkon robia okrem iného aj piesné krúžky a keď si pozrieme len tak námatkou krúžok, tak toto od nejakých dvoch desatín montážnej vôle už má pekne ďaleko, už to myslím, že má aj cez milimeter. Takže, no, bol tam aj výkon, Mm. Uvidíme, keď s ňou skončíme, čo povie majiteľ. Potom dáme druhý krúžok, zase si ho piestikom troška zrovnáme. A je len tak mimochodom, a ako cez kopírák. Ako cez kopírák, proste krúžky. Krúžky zodrate, niekto by povedal, že to troška preonujeme válec, troška, troška prehonujeme váles, troška dáme druhé krúžky a troška to bude dobre, no nebude to dobre, pretože zobrali sme si na pomoc aj kamaráta mikrometra a ten nám zradil, že piestiky majú v meracích bodoch 700 pod mieru. Jednou rukou sa mi to meria dosť špátne. Hej, na to potrebujem si mikrometrik prichytiť, ale dobre, nastavím si tých, nastavím si stotín podmieru a ešte stále úplne v pohode. Tu mám vôľu v tom piestiku, hej. takže jeden druhý piestik 700 podmieru. Pričom originál, originál neboli viac ako neboli viac ako 400 podmieru. To by sa nemám eh, mám niečo, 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 niečo na škrabanie. Ečkať. Pozrieme sa, či nájdeme nejaké, nejaké písmenko, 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 jak v tej televíznej hre, alebo čo tu nájdeme. Ukážu. Dobre, na chvíľku si dáme pauzu, nech to vyškrapkám. Ja, Takže, škrapkal som, škrapkal som, ale bolo mi to figu platné. Nič tam není, to znamená, že označenie rozmeru na tom pieste. Zrejme nebolo vytvorené vyrazením, ale asi potlačou a tu som zoškrapkal spolu s karbónom. Dobre, takže nejdeme sa s tým ďalej trápiť, či to bolo A, B alebo C. Triedenie. Ej, ale pozrieme si, ako je na tom válček Takže najprv si to zmeriame takto na vrchu zhruba, kde to kde máme tesne pod hornou úvraťou a tam máme rozmer akože celkom pekne nejakých povedzme tak do pol stotinky do pol stotinky nad výbrusový rozmer dáme sa troška nižšie nechcem zbehnúť až do výfukového kanála a meriame a tu už máme ročička sa nám vychýli maximálne do polohy 4,5 stotiny nadmieru Ideme nižšie, pod no, tam môže tých kanálov viacej, troška sa mi to háda. Chcem sa dostať nad sací kanál a pod výfukový. Dobre, nad sací kanál a pod výfukový tam je. No, takže ešte raz. Tam je obvykle miesto najväčšieho opotrebenia a tam nám ukazuje 600 tam nám ukazuje 600, takže môžeme povedať, že kúželovitosť, respektíve v tomto prípade skôr súdkovitosť válca, lebo na spodku, keď som to meral, to bolo zase celkom v pohode, otočím si ho takto, zmeniame si to tu a tu to máme také nejaké dve stotinky, takže ten vález je jednoducho súd nejakých 600 súdkovitosti, no a tým pádom krúžky v hornej úvrati sú stlačené, keď idú dole, tak sa roztiahnu a zase sa stlačia hore, takže tým pádom tie krúžky robia v priebehu zdvihu toto. Hej. A to ináč býva dosť často aj dôvodom pre vysekanie kolíčkov, ktoré teda tie krúžky polohujú. No. Není to také zreteľné, Není to také zretelné. V tomto prípade to ešte zrejme veľa sekancov nestihlo narobiť. No. Na každý, na každý pád valčeky pôjdu na výbrus s upozornením, že teda pozor na prevádzku v chladnom počasí. Keď už raz v chladnom počasí to naštartujete, tak to proste jazdíte. No a čo sa týka klukovinky, nevyzerá to, nevyzerá to zle, ale vonkoncom netúžim po niečom takom, že dáme to majiteľovi do ruky a ja neviem, po 4, 5, 6 tisícoch kilometrov mi povie, toto alebo hento alebo tamto nevydržalo, lebo ste asi nepozreli to všetko, čo máte. Takže keďže tu máme stopy hrdze, na zotrvačníkoch síce není taká zretelná, čo je celkom, celkom srandička, ale aj tak klukovku ideme rozhodiť na kompletku a mám dojem, že ju spravíme tak nejak od základu. Nech je na parádu.